Ahojte. Tak toto je náš vianočný stromček. Pred pár dňami sme si ho už urobili. A aj keď som pôvodne ešte nechcela, lebo teda je to živý stromček, ale už mi ho potom už osadil, no tak už sme ho spravili. Potom som sa posťažovala, že som unavená. Na to mi muž povedal, že však si dneska ani nevarila. Z čoho si unavená? Áno, nevarila som v ten deň. A unavená? Z čoho? No takto. Milí muži. Z čoho som unavená ja? A určite asi aj vaše ženy. Celkovo Vianoce sú pre mňa teda sviatky najkrajšie v roku. Mám ich veľmi rada, lebo teda nezažila som nikdy nič zlé. Vždycky sme mali aj ako dieťa, som mala veľmi pekné Vianoce a teda našťastie sa mi darí aj pre svoje deti. A není to len od toho, že spravíte pekné Vianoce, ale tak môže sa niečo udiať, čo by mohlo potom ich pokaziť, tak ale toto našťastie sa nám nestalo. Nikdy, tak dúfam, že ani nestane, lebo sú to teda pekné sviatky. Čo sa týka tej únavy, tak určite mi dáte za pravdu, že je to únavné, pretože asi pred mesiacom som si utierala prach na miesta, kde sa teda moc často nechodí. A to som sa chcela asi tak sama seba oklamať, že už potom nebudem robiť poriadok pred Vianocami tesne na tých istých miestach, lebo si môžem samej seba povedať, že však teda počas roka robím, no tak už nemusím potom. No a išla som zase teraz niečo tam hore vyložiť na tie poličky. No a zase som musela ísť utrieť ten prach, takže ozaj sa to nezdá, ale človek aj keď robí celý rok, tak nakoniec teda ešte aj pred tými Vianocami. Počas týždňa som navštívila Kaufland, Lidl, Sinsay, Dráčik, ten tuším aj dvakrát, Kik, Pepko. A to je jeden týždeň, takže lebo vy ako mama